Však použi ten svoj rozum, nie? Ďalšia otázka. Krásne dobrý večer, drahí priatelia, vítam vás pri ďalšom videu, ktoré je satirickou glosou vlastne toho, čo sa deje na Slovensku. Takže vítajte, vyčilujte si teda tie cecičky nádherné, dajte si pukančeky, pustite si k tomu príjemnú hudbičku, dajte si k tomu aj vínečko. No a ideme na to. Budeme to tu mať ako normálne, že seriál. Časť prvá. Kmec a Excel, láska, zrada, bunky A1 až zúfalosť. Minister Kmec nám padol. Nie pre korupciu, nie pre neschopnosť, ale pre technickú chybu v Exceli. 200 miliónov eur sa stratilo ako dôvera v štátne IT. Ja som sa dosral. Fico ho odvolal s výrazom nič sa nedieje, čo v preklade znamená Ďalšia otázka. Excel sa stal novým národným nepriateľom. Vláda zvažuje prechod na papier a abakus. Kmec možno už robí školenie, ako prežiť audit a nezblázniť sa. Epizóda 2. Triedová revolúcia, farebná vzbúra proti čierno-bielej STVR. Studenti kreslia pred parlamentom, polícia ich fotí, minister školstva zvažuje zákaz pasteliek. Prečo by som mal piť? No. Vraj trieda je nástroj liberálnej diverzie. STVR pripravuje dokument Trieda ako zbraň hybridnej vojny. Vláda sa bojí nápisov viac než protestov. Im v roku 89 štrngali kľúčmi, v roku 2025 škripu kriedou. Pokrok? Nie. Skôr reboot. Epizóda 3. Hranol a 17. november. Deň rešpektu k vlastnému názoru. Fico vraj zrušil príhovor kvôli výroze, ale stihol natočiť video, kde obvinil médiá, opozíciu, študentov a pravdepodobne aj počasie. Namiesto oslav slobody zorganizoval Deň rešpektu k inému názoru. Rovná sa podujatie, kde sa rešpektujú len názory koalície. Pozadí hrala hymna z VHS kazety a hostia dostali brožúru Ako rozpoznať liberála v dave. Epizóda 4. Šimečka versus Šutaj Eštok, verbálny MMA zápas bez pravidiel. Šimečka obvinil Hlas kolaborácie. Šutaj Eštok odpoveda, my sme len ticho. Čo mu je? V preklade. Sme ticho, kým nám nepadne ministerská stolička. Slovenská politika sa mení na stand-up show, kde sa smiech strieda s exekúciou. Že voda pôda les a že to bude aj tipos. A diváci už len tipujú, kto bude ďalší na rade. Časť 5. Prieskumy PS vedie, Smer klesá, Hlas padá pod Matoviča. Bože môj. Politické preferencie sa menia rýchlejšie než názory ministra vnútra. To sa tak nerobí do psej matere. PS stúpa, lebo mlčí. Smer klesá, lebo kričí. Hlas padá, lebo nikto nevie, čo vlastne hovorí. Čože? A republika rastie, lebo kričí ešte hlasnejšie. A volič, ten si už len pýta popcorn a čaká, kedy sa to celé zmení na reality show. Časť 6. STVR, nová pravda, staré kádre. STVR vznikla ako náhrada za RTVS, vraj verejnoprávne médium pre všetkých. V praxi správy číta bývalej hovorca vlády, investigatívu robí E-report a kultúru zastupuje folklórny súbor z Hornej Dolnej. Každý večer o 19. správy, ako ich chceme počuť. A ak nie, tak vypneme zvuk. Čo ja vím, čo mňa to nezaujíma. Ja mám 100 rokov, ja idem domov ožrať týča. Časť 7. Minister vnútra prehral súd, ale zostáva ministrom. Výborne! Šutaj Eštok prehral súd s Čurilovcami. Exekúcia? Nič vážne. Vraj len formálna nepríjemnosť. V normálnej krajine by to znamenalo koniec kariéry. No na Slovensku len ďalší pondelok. Vláda to komentuje slovami, súdny systém je zložitý, ale my máme vlastný. Epizóda 8. Slovácia nostalgia späť do budúcnosti. 1989 edition. Prieskum ukázal, že časť Slovákov by sa vrátila pred rok 1989. Vraj vtedy bol pokoj. Áno, pokoj, lebo sa nemohlo rozprávať. Dnes sa boja, ale za to nepočúvajú. Nostalgia po socializme je ako túžba po čierno-bielej televízii. Romantická, ale nepozerateľná. A zatiaľ, čo sa hádame, či bol Husák sympaťák, niekto potichu mení zákony. Druhá séria, časť 1. Putin mlčí, ale drony hovoria.
Putin sa neukazuje, ale jeho drony majú viac výstupov než ruská televízia. Odesa, Kyjev, infraštruktúra, nemocnice, všetko ciele špeciálnej operácie. Západ reaguje tlačovkami, OSN zvoláva summit vraj o hlbokom znepokojení. A Zelenský, ten mení ministrov ako ponožky. Putin zatiaľ sedí v bunkri, popíja čaj a hrá šach s mapou euro. Každý ťah je obranný, aj keď skončí v susednej krajine. Časť druhá. Ukrajinská ministerka zmizla, ale korupcia zostala. Svitlana Hrinčuková, ministerka energetiky, zmizla z vlády ako teplo z rozbitej turbíny. Dôvod? Korupčný škandál. Oficiálne osobné dôvody. Neoficiálne osobne sa nechcela nechať zatknúť. Zelenský ju odvolal, opozícia kričí, že vláda sa rozpadá a Hrinčuková možno už píše knihu Ako prežiť aut. Energetika zostáva bez riadenia, ale s plným rozpočtom. A to je vraj pokrok. Časť tretia. Soros ako globálny hororový motív. George Soros je ako digitálny bubák. Nikto ho nevidel, ale všetci ho vinia. Trump ho chce vyšetrovať, alternatíva ho obviňuje z protestov, migrácie, inflácie, aj z toho, že im nefunguje Wi-Fi. Vraj financuje všetko, od liberálnych médií po tajné bunkre pod Bruselom. Ak niekde spadne strom, je to Soros. Ak niekto zmení pohlavie, je to Soros. Ak niekto zle zaúčtuje 200 miliónov, je to Excel. Ale Soros to 100% naprogramoval. Časť štvrtá. Trump a mexický múr 2.0. Trump sa rozhodol, že vyrieši mexické kartely. Ako? Bombardovaním. To sa tak nerobí do psej matere. Vraj humanitárne presvedčovanie. Prezidentka Mexika odkázala. Nech si skúsi. Svet sa mení na digitálny western, každá tlačovka je trailer na ďalšiu kampaň. Časť 5. Macron chce internet bez Google. You serious? Macron vyhlásil, že Európa nesmie byť vazalom USA a ani Číny. Navrhuje digitálnu suverenitu. V preklade chceme vlastný internet, kde nás nikto nebude kritizovať. Francúzsky internet by mal vlastné pravidlá. Google by sa volal Recherche, TikTok by bol zakázaný a Wikipedia by mala len jednu jedinú stránku o Napoleónovi. Macron chce suverenitu, ale zabudol, že aj francúzske servery bežia na americkom cloude. Časť 6. EU zavádza digitálny dohľad nad faktúrami. Brusel sa rozhodol bojovať proti daňovým podvodom. Zavádza digitálne oznamovanie cezhraničných transakcií. Vraj transparentnosť. V praxi každý predaný rožok bude mať QR kód, ktorý pošle notifikáciu do Štrasburgu. Kolotočové podvody sa menia na digitálne kolotoče. A podnikatelia, tí už si sťahujú Excel 2003, poslednú verziu bez svedomia. Ak chcete ďalšie pokračovanie, zanechajte like, komentár a dajte aj subscribe. Veľmi ma to poteší a aspoň budem vedieť, že môžem tomto ďalej pokračovať, že vás to baví, lebo mňa to baví neskutočne. Takže poďme do toho, budem tomu velice rád a velice vďačný. Ďakujem vám všetkým. Čus.